učíme zapájať pomocou programu, ktorý tu máme. Volá sa to Krokodil 3. Pomocou programu teraz vyskúšame zapájať elektrické obvody a tieto elektrické obvody alebo táto činnosť nám vlastne ukáže, ako sa zapájajú elektrické obvody a ako elektrické obvody fungujú. Môžeme si zapájať elektrické obvody z týchto súčiastok, ktoré tu sú. Najskôr si zapojíme batériu elektrických článkov, na pracovnú plochu si môžeme položiť spínač, ďalej môžeme použiť žiarovku. Na prepojenie týchto jednotlivých súčiastok používame elektrický vodič, ktorý sa vlastne aktivuje ľavou časťou myši. Po zapojení tohto elektrického obvodu môžeme zistiť jeho funkčnosť. Tak žiaci, vieme, prečo momentálne tento elektrický obvod nefunguje? Nech sa páči. Lebo nie je zapojený spínač. No, môžeme skladať nový elektrický obvod pomocou ďalších elektrických súčiastok, ktoré máme k dispozícii. Môžeme použiť napríklad reostat, použijeme žiarovku. No a pri zapojení elektrického obvodu pomocou týchto troch súčiastok dostaneme ďalšie zaujímavé situácie. Pomocou bežca reostatu môžeme regulovať napríklad jas žiarovky. Teraz si vyskúšame samostatné zapojenie v tomto našom novom programe. Vyskúšate si... Pripravte schému zapojenia, ktorá vás napadne pri simulácii zapojenia osvetlenia v našej učebni. No a na najbližšej hodine fyziky si skúsime teda toto zapojenie vytvoriť pomocou nášho programu Krokodil 3. Programu máme nás baví robiť nejaké experimenty, zapájať nejaké LED diódy a svetla. Tieto hodiny fyziky sú určite zaujímavejšie, nemáme čas na nudu a veľmi rýchlo prebehnú.